Čus, vítajte pri random vlogu Kristínu Mokošovú a s Kikom. Lebo čo bola aj včera, bol random vlogu. Akurát ideme do školy. Do školy? A ty sa stále nesmej. 11.1. Lebo je stále na vlogu, jak sa smeješ. Ja ukážem mami, že No zasmej sa. Prestaň. Vidíš, už je ticho. Ešte to Manovu by bolo dobre natočiť, no? Že ty koko, že Kiko? Frajerku. Že? Že? Áno, frajerku ešte by tam bolo. Že? Áno. A čo si ešte tam nedal svoje videá? Ten ty včeračne, ahoj. Ja som dal. Ty to budem škrtiť zaň. Rada, môžeš ustiť. Som mocný! Som mocný! Alebo potom máme Som ešte... mocný diabol! Ešte vám s Kikom vám ešte ukážeme, kde býva Rado. A Divoš Kiko. Divoš, poď sem. A Divoš klope do stromu. Ešte ho rozkop ho. Rozkop. A pošle na teba čiernu mažinu. A ty piješ. Chcem. Ako najmä s Kikom domov? Jo. A jen tam Mokošova. A takže natočím. Čau. Si na vlogu. Ja som mi trocha stres. Ešte to ma netreba bolo mi natočiť. Že takže, že čau, ty ste zanková frajerka. Nemáme. Zajtra. Bol. Pôjdeme do školu. Lebo ja som už natočil. Áno? No. Ona čo povedala? Wow. Hej, počkaj, môžem? Stoj. Stoj. To je také stípne, pozri si potom video. Ako je Kristián bude domov. A povedz, jak to dneska Akorát ukážeme, kde býva Rado. Hej. Počkaj, poď sem, Kiko, poď. Poď, čo nie je náhodou Rado doma, poď. A ešte počúvajte, jak som Počkajte, ideme všetkých ku Radovi. rozosmal. Ja som Idem. dneska všetkých rozosmal, lebo som prišiel do triedy. Začal som, že či Mexiko. Počkaj. Rado, si doma? Čau, Rado, aha, tu má smeti po sebe. Svinia jedna, fuj, to smrdí po ňom. Ale potom tu máš 3 obývačky, wow, to je úsle. Pokiaľ ideme na rolu. Ideme na rolu, hej, kde si? Ty žažo. Kokódu, už mi to lepí. Kúkaj, aké mám podpätky a krúko. Zase podpätky more, že? Ty koko, mne sa vyzuje mi sa topánka. Kokot. Kúkaj, ty kráso, bolo jeho. Á, tu Silvestru. Koko, jaké traja? Kúko, šakáha, jaké podpätky. Ty to odčistí. Á, tak môžeš šúchať. Kokos! Počkaj ešte. Ešte neviem sa vyčistiť. Mama ma zabije. Však mama aj do 8 zrobíte. Ty môžeš aj vyčistiť. Takže? Tak. Hento sme púšťali o polnoci. 2016. Kokos, jaké blato. Viem, že to tam bol zlý nápad. To tu budem čistiť pol hodiny. A koľko mi potrebuje? Nepomôže. Ja si to musím vyčistiť doma. No tu jevne. Takto, že la. Vidím len dieru do toho. Neurobíš. To mám čistejšie. Kokos, aký blatové.
Boza som do toho vstupol. Dobre. Kde si? Tu je tiež také topánky. Stále natáčaš? Hej. Ha. Lego City. Taký čierny panák. Hradová hračka. Tuto vám to ukážem. Hradová hračka, čo sa s ňou hrá. Sa čierna. Haha. Poď vyčistíme si tu bazén. Že si to vyčistí. Poď. Kusák, hej, aha. To je švíka. Stopí. A bojte o toto, Kiko. Koľko to mám pod 5. Alebo o toto. Čo nie? Alebo o toto. Aha. Se staraj o seba. Do. Ty si ako nebol potom, že ty si sa tam nevalal. Do. Nikolas. Vidíš. Oh shit. Aha, tuto. Tak áno. Pozor, teraz ja. Uvnitř. Urňa, ja. Môžeš. Díky. To je veľa lepšie. Kokos. Tuto mám boky. Aha. Že máte tu papier, že s tým papierom? No určite. Áno, s papierom, že čo tu máte tuto. Papier tam, čo máte. Vidím.